Teraz je taký možno tiež špecifický príbeh v tom, že budú rozprávať dvaja rečníci. A jeden bude viac ticho, ale jeho prítomnosť bude viditeľná tam. Ja úplne na úvod poviem, a verím, že aj Juraj to zoberie veľmi športovo, že ja som hrozne skeptický k tomu, keď nejakí ľudia známi z televízie niekde prídu. A ja to tiež nemám rád. Lebo ja si trošku myslím, že tie celebrity sú tak trošku zneužívané, niekedy prídu na tie aktivity a vlastne ani nevedia, že o čom a teraz, že podporujú niečo, ale vlastne im trošku uniká ten zmysel. A keď sa s nimi rozprávate, tak rýchlo zistíte, že tá ich podpora vôbec nie je autentická, ale niekto ich len veľmi rýchlo na to nahovoril. Juraj je opak. Ale o Adriane hovor, nie o mne. Pred pár rokmi v Bratislave vznikla taká iniciatíva Vianočný bazár chalaňov a ja som sa tam presvedčil, že tí 4 chalani, a nebudem o nich teraz hovoriť, lebo to bude naozaj v tom príbehu, si stoja za tým, vychádza to od nich a je to ich vec. Pretože to pripravovali, robili na tom, boli tam, zažívali to s tými ľuďmi. A to ma trošku motivovalo k tomu, keď som sa aj potom zoznámil s Aďou, že týchto dvoch mladých ľudí sem zavolám. Ja som veľmi rád, že oni toto pozvanie prijali. Adriana a Juraj Kemkovci. Ďakujeme. Môj príbeh začal pred 4,5 rokmi, keď som sa zamilovala do tohto človeka. Následovalo krásne obdobie plné našich veľkolepých plánov, kedy sme si plánovali všetko možné a medzi tým sme si naplánovali, že by bolo fajn robiť nejakú príjemnú spoločnú aktivitu, ktorá by ešte niekomu mohla aj pomáhať. Ale Juraj spolu so spomínanými kamarátmi už mali celkom jasnú predstavu o tom, čo by to asi mohlo byť. No jasná predstava to nebola až taká jasná. Pred 5 alebo 6 rokmi nás naši priatelia pozvali na Pražský bazár, ktorý tam vymysleli Táňa Vilhelmová, Aňa Geislerová a Peter Budko. Mimoriadne sa nám tá myšlienka zapáčila, veľmi nás to inšpirovalo a povedali sme si, že celý ten bazár by sme nejakým spôsobom mali preniesť sem do Bratislavy. Ale mali sme iba nadšenie, hrozne sme to chceli, ale nemali sme človeka, ktorý by nám to pomohol nakopnúť a ktorý by to pomohol nejako tak upratať a učesať. A našli sme ho. V tom čase som ja vyzerala ako taká uprataná manažérka a v hlave som si nosila checklist a presne som vedela, čo, kedy, ako treba riešiť. A naproti tomu chalani uprataní manažéri neboli. A skôr chceli veci riešiť, až keď horia, najlepšie na mieste a najlepšie však potom uvidíme, jak to bude. A tak sme si rozmýšľali, že ako by tá naša aktivita mohla vyzerať, ale vedeli sme, že nechceme robiť toto. Že toto je na nás asi veľa. Chceli sme robiť niečo, čo robiť vieme, čo nás baví a čo nám je blízke, a to je žúr. Tak sme si povedali, ideme robiť žúr, ideme žúrovať. Predstavovali sme si to ako úplnú anarchiu, ale realita bola úplne iná. Boli to samé potvrdenia, povolenia, pečiatky, strašná kopa papierov a byrokracie. A tak vzniklo naše občianske združenie, čo sme na úvod vôbec neplánovali, celkom neplánovane sa to nazývalo Bazár chalaňov, občianske združenie Bazár chalaňov, prekvapivé. A môjim druhým problémom bola taká celkom osobná vec, úplne jednoduchá vec, že vždy, keď som tých chalanov 4 videla, mne sa v tej mojej hlave zapínal ten checklist. Čo je celkom problém, keď ste vydatí za jedného z tých 4, takže vždy, keď Juraj došiel večer domov z divadla, tak mal na pleciach nejakého Tolstoja a v hlave nejakú ťažkú rolu a mne sa už zapínalo, že a čo, vybavil si toto a toto? Jasné, volal si tam a tam a riešil si toto? A ja som väčšinou mala pocit, že on vôbec nevie, čo sa ho pýtam. Takže sme si stanovili, že musíme mať nejakú komunikáciu, nejaké pravidlá a hlavne sme si povedali, že keď šéfka nosí prácu domov, je to strašne zle. Napriek tomuto všetkému náš bazár začal mať reálnu podobu. Vznikli prvé vizuály.
vznikla naša facebookovská stránka a teraz nadviažem možno aj na tie prezentácie predo mnou, keď Matúš hovoril, že je to veľmi dôležité, ten feedback, aj pre nás to bolo veľmi dôležité v tých začiatkoch. Ozvali sa nám ľudia, ktorí povedali, vieme robiť toto a toto, máme napríklad dodávku, nepotrebujete. A zrazu nás to nakoplo a my sme vedeli, že ideme správnou cestou. Ale ešte stále sme nevedeli, že či ľudia na Slovensku sú ochotní darovať. Darovať veci. Či nám darujú svoje veci. Napätie, cítite to? Ale darovali. Darovali, ľudia prišli a darovali nám krásne veci, darovali nám nové, zánovné, originálne darčeky, veci, ktoré mali príbeh a to nás tešilo najviac. A večer, ale hneď prvý večer, chalani všetci 4 mali predstavenie v Astorke a tak museli odísť. My sme zatiaľ celú situáciu riešili s dobrovoľníkmi a s kamarátmi z iných divadiel, s hercami, ktorí nám prišli ochotne pomôcť. A vznikol takýto krásny priestor. Ono možno sa vám to na tej fotke nezdá, ale naozaj to bolo veľmi plné krásnych vecí s príbehom. Proste bolo tam cítiť tú atmosféru. A potom sa nám naskytol taký vtipný a pre nás možno až dojemný pohľad, keď sa chalani večer vrátili z predstavenia. A predstavte si 4 dospelých mužov, ako sa v tomto priestore prechádzajú a dotýkajú sa tých vecí a vôbec neveria, že to tam všetko máme a že to naozaj vzniklo. Takže sme si uvedomili, že ten bazár naozaj je a že sa nám to podarilo, ale zároveň sme sa báli, že či Slováci sú ochotní napätie, či Slováci sú ochotní nakupovať veci, ktoré niekto iný pred nimi používal. Ale sú. A hneď ráno prišli, už ráno nás na mieste vítali dôchodkyne, ktorí si v bratislavských novinách prečítali, že začíname už o hodinu skôr, takže sme začali s tým, že sme mali poriadne naložené, že na vlastnú akciu prichádzame o hodinu neskôr. A celý deň prichádzali ľudia, ktorí nás podporovali, ktorí prišli buď si niečo kúpiť, alebo nás len tak potlapkať po pleci, alebo si vypiť naše varené víno, ochutnať naše palacinky, hmkali si s nami koledy. Skrátka, bola tam úžasná vianočná atmosféra, plná takého niečoho zvláštneho vo vzduchu. Napríklad tam bežala jedna pani, ktorá si pod pazuchou niesla knížku a keď sme ju chceli zabaliť, tak nám ju ani nechcela dať do ruky, iba nám dala peniaze a utekala domov. Vraj to bola kniha, ktorú ona 6 rokov hľadala po antikvariátoch a konečne ju našla, takže už sa nevedela dočkať, že doma si ju otvorí, ani nám ju nedala do ruky, nič. Takže vznikla fantastická atmosféra, ale veľmi dôležité pre mňa je povedať, že tú fantastickú atmosféru s nami vytvorili všetci títo naši kamaráti a teraz ich trošku bonznem, lebo väčšina z nich prišla v piatok a mysleli si, že nás tak potlapkajú po pleci a že nám zaželajú všetko dobré a pôjdu domov na nejaký pokludný víkend. No a keď videli, ako to tam vyzerá a videli to naše nadšenie a tú našu energiu, tak tam s nami zostali až do nedele večer, takže s nami strávili 3 plnohodnotné dni a v nedeľu večer, keď sme teda balili veci, ktoré zostali a posielali to ďalej na charitu, tak všetci boli parádne unavení tak, ako aj my. No a v tomto stave každý normálny človek by išiel domov, vyložil si nohy, otvoril fľašu vína a išiel relaxovať, ale nás ešte stále čakalo to, prečo sme toto celé išli robiť a nás čakal ten žúr. Na žúr bolo predaných 350 lístkov, týždeň vopred už bolo vypredané a očakávali sme asi 30 účinkujúcich kapiel, umelcov, zoskupení, čiže... Nebolo tam kuli. Áno, na margo vašej prezentácie, ale skrátka, chystali sme niečo veľkolepé a nevedeli sme, či to vyjde. Ale vyšlo, chýbalo mi to napätie. Ale to vyšlo. Sme nemali dohodnuté, to napätie nebolo dohodnuté. Vyšlo to, prišli úžasní ľudia, prišli umelci, ktorí vytvorili krásne spojenia. Pre mňa highlightom bolo spojenie chudík a koník na jednom javisku. Prišli naši kamaráti, ľudia, hudobníci, herci, ktorí zadarmo zahrali a zaspievali a po predstavení veľa z nich za nami prišlo, že rátajte s nami aj na budúci rok, bolo to super, určite prídeme. A my sme dosiahli to, čo sme chceli, vytvoriť atmosféru takú, že sa v prvom rade budú baviť umelci a tí umelci so sebou stiahnu tých ostatných ľudí. A tak to aj bolo.
Jedna nemenovaná slovenská kapela, teraz tento slajd nevzťahuje sa k tej nemenovanej slovenskej kapele, ale prišli za nami, respektíve druhý rok, keď som ich volala, aby prišli účinkovať, tak mi povedali, no vieš, na tento rok už máme ponuku na 12 charitatívnych akcií a môžeme si vybrať maximálne 2-3, viac nezvládneme, ale vieme, že chceme prísť na bazár. A to je niečo, čo nám dá úžasnú spätnú väzbu a veľmi nás to potešilo. Prišiel moment, kedy sme išli vyhlasovať finálnu sumu, vrchol celého večera a hneď prvý rok sme takmer spadli z nôh, lebo suma dosiahla 14 300 eur a druhý rok sme vyzbierali úžasných 20 000 eur, čo je teda za 2 ročníky bazáru vyzbieraných takmer 1 000 000 slovenských korún. Zaslúžené bolo naše dojatie, aj slzy, aj veľká radosť, že to, čo sme si kedysi zaumienili, že naozaj vyšlo a my sme to zorganizovali a môžeme podporiť nejaké úžasné projekty. To, čo sme chceli podporovať, malo byť striktne zážitkové. Povedali sme si, že nechceme podporovať žiadne hmotné dary, ale chceme darovať niečo, čo je trvácnejšie a niečo, čo je večnejšie, a to sú zážitky a emócie. A tak sme podporili za 2 roky 8 projektov, každý rok sme si vždy vyberali 4 organizácie, z ktorých vznikli napríklad takéto krásne projekty. 4 nevidiaci so svojimi vodiacimi psami v sprievode diktafónu krížom cez celé Slovensko. Alebo decká z Mokrohajskej na predstaveniach Circus du Soleil v Prahe, Budapešti, Viedni a Bratislave. Rôzne zážitkové tábory, kreatívne kurzy, letné dielne, lyžiarske tábory pre decká z detských domovov, krízových centier a rôzne iných ľudí, ktorí to potrebovali. Boli aj individuálne, aj skupinové zážitky. Po 2 rokoch sme si povedali, že bazár asi teda má zmysel, a tak tento rok v začiatkom decembra budeme organizovať už 3. ročník a máme zase vybraté 4 projekty, na ktoré sa veľmi tešíme. A veríme, že teda vyzbierame zase väčšiu sumu ako v tých predošlých ročníkoch. Pred 8 rokmi som začala pracovať v IT. Pracovala som v nadnárodnej americkej korporácii, čo bola pre mňa obrovská škola života. Ale náš bazár, ktorý dáva nový príbeh starým veciam, dal nový príbeh aj môjmu životu a nový rozmer. A to ďakujem, ktoré dojde na záver všetkých tých projektov spolu s fotkami, je niečo, čo by som nedostala v žiadnej korporácii ani nikde inde. Takže moje odporúčanie je, určite choďte do projektov, ktoré vás bavia, ktoré majú zmysel. A pre mňa v tomto celom je najdôležitejšie, že po mojom boku stojí človek, ktorý ma dobrovoľne v tomto celom podporuje. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.